dobrý deň, kolegovia a kolegyne. Bolo mi veľmi smiešne, keď sa tu pani Valová, ktorá sa cez víkend v Humennom vraji na námestí chválila, ako bude vo štvrtok o 11. ako bude vo štvrtok o 11. hlasovať za to, že okradne humenské rodiny o daňový bonus a vlastne v prípade takých dvoch stredoškolákov v rodine, ako im svojim prštekom ukradne 2160 eur, že vraj chodila po námestí s takým plagátom, že hrdo budem hlasovať proti vám, vážené humenské rodiny. A v prípade teda z takej rodiny, kde budú traja stredoškoláci, že vraj mala druhý taký červený plagát a tam ukazovala, že hrdo bude hlasovať a okradne takéto humenské rodiny o 3240 eur. Teraz mi ukazuje, že vlastne takto nejako, asi ukazuje, že áno, je to mešuge, ako chodiť ako poslanec, ktorý má hájiť ľudí, chodiť po námestí v Humennom a ukazovať, že vo štvrtok sa chystám na to, že vás o 11. okradnem. Normálny človek to neurobi, ale urobte si obraz sami. Každopádne som chcel reagovať na pána ministra predkladateľa. Ja som mu v predošlých mojich vystúpeniach hovoril diletant, ale dnes už budem asi na neho taký, taký, to, jaký, milosrdnejší sa tomu hovorí. Uh, lebo on, on podľa mňa za to nemôže. Lebo prísť a postaviť sa sem na toto miesto a pri takto kľúčovom zákone, kedy ide okradnúť slovenské domácnosti o 2,7 miliardy pardon, eur, to je 2700 miliónov eur, to je 2 milióny 700 tisíc eurových výplat, alebo to je 5,4 milióna 500 eurových dôchodkov, 5,4 milióna 500 eurových dôchodkov. A takýto zákon tu predstavuje a on sem príde a najväčší problém, čo má, že Matovič mu tam nesedí a ja nejakomu chýbam. On musel mať akože dosť ťažký víkend. Lebo áno, chápem, tí druhí tu slabúčko hrískajú a jediný, koho sa reálne bojí, s kým sa bojí ísť do debaty, lebo by som ho rozbil na šrot, je Matovič. Takže ak by mal súčasný minister financí, ktorý sa síce teraz tvári, že nepočúva, ale veľmi dobre počúva a zase sa mu bude z toho zle spať, ak by mal trošku odvahy, ak by bol trošku chlap, tak by do tej debaty išiel a nech tam mi v priamom prenose povie, že vlastne my sme zvýšili dlh polovičku. Takže prečítajme si jeho vlastný materiál, ktorý vám koaliční poslanci dal tu schváliť a za ktorý ste mu hlasovali. A ten materiál sa volá, vyplýva teda zo zákona o, o dlhovej brzde, Volá sa zdôvodnenie výšky hrubého dlhu Slovenskej republiky a návrh opatrení na jeho zníženie. Predkladal ho priamo tento diletancom, povedal, že nebudem hovoriť, tak nebudem hovoriť. Takže predkladal ho minister financií, ktorý teda bohužiaľ ministrom financií v tejto ťažkej dobe je. A hneď na prvej strane, hneď v druhom oceku hovorí, hrubý dlh v minulom roku dosiahol 56 HDP čo je dôsledkom predovšetkým posledných štyroch rokov ovplynených pandemickou a energetickou krízou. Keď si pozrete materiál konsolidačného balíku, ako ho predkladal tento diletant, čo som povedal, že mu nebudem hovoriť, na vládu, kde si ho dal schváliť, tak presne tak isto zdôvodnenie, žiadne také tuto, že niekto Matovič prehajdákal, pekne tam tí úradníci, ktorí tomu rozumejú, na rozdiel od ministra, tak napísali, čo bolo príčinou na celom svete, a v Európe obzvlášť počas predošlých rokov vyššieho zadlžovania sa krajín, z ktorých my sme dopadli o mnoho lepšie ako priemerka. Áno, lebo dostali sme od Eurostatu, od Európskeho štatistického úradu, poradného to orgánu Európskej komisie vysvedčenie, že áno, tá Matovičová vláda, alebo tá vláda, alebo tie vlády, za ktoré bolo zodpovedné naše hnutie OLANO alebo Slovensko, takže sme prvýkrát hospodárili lepšie prvýkrát ako priemerná krajina eurozóny alebo Európskej únie. A bolo to prvýkrát od vzniku samostatnej republiky. Či sme dostali najlepšie vysvedčenie zo všetkých vlád. A to nehovorím o štyroch Ficových alebo troch Ficových, ktoré sú za nami. A verím, že čím skorej bude aj štvrtá Ficová za nami. Ale to hovorím aj o Mečiarových vládach, Zurindových dvoch vládach, aj o Radičovej vláde. Nikto nedokázal spravovať verejné financie lepšie. A to nehovorím ja, to hovorí Európska komisia, a Európsky štatistický úrad, ako sme hospodárili my počas troch mimoriadne ťažkých rokov, kedy sme riešili tie najťažšie krízy, aké, aké, boli. Ale ten diletant, pardon, povedal som, že mu tak nebudem hovoriť, keď tu hovoril napríklad o ministerstve zdravotníctva, o zdravotných výdavkoch, viete čo, poviem vám takú záhadu, keď on tu hovorí o sebe, ako vie hospodáriť, ako smier vie hospodáriť. My na to, aby sme pokryli kompletné zdravotné výdavky počas covidu, aj s tými testami, aj s tými vakcínami na očkovanie, sme nepotrebovali viac ako 5 miliard eur. A viete, koľko vy rozhúkate v zdravotníctve a nebudete ani očkovať, ani testovať tento rok? Alebo teda budúci rok? 9 miliard. A to mi vysvetlíte tú záhadu. Keď Matovič to dokázal, aj testy, aj očkovanie za 5, a vy bez testov a bez očkovania za 9 nedokážete a ľudia nebudú mať lepšiu zdravotnú starostlivosť. A to ste ešte zrušili, aby ľudia mali právo na to, aby keď ich neodoperuje včas slovenský zdravotník alebo nemocnica, aby teda mohli ísť do akejkoľvek inej nemocnice v rámci Európskej únie a aby doniesli účet Haščákovi do jeho zdravotnej poisťovne, aby mu dali preplatiť ten účet za operáciu. Toto ste urobili. Prvý návrh zákona, tu si pamätám, jak sedela tá slúžka Penty a oligárkov v zdravotníctve, ktorú vy podporujete, ktorú budete mať možnosť odvolať a budete hlasovať za ňu. Viete, aký prvý návrh sem prišla? Od 1. januára tohto roku, to znamená už 10. mesiac, mohli mať slovenskí zdravotní pacienti, mohli mať právo byť zoperovaní včas. A keď nie, donesli by účet Haščákovi, aby to preplatil. A vy ste hlasovali za koho? Za chorých ľudí, za onkologických pacientov? Nie. Vy ste hlasovali za Haščákové vrecko, ktoré tu zastupuje tá ministerka zdravotníctva. Že sa nehambíte. Komu slúžite? Kedy vy ste slúžili obyčajným ľuďom? Idete ich zodrať z kože. A vy si ešte nazvete tento zákon, ako si to nazvali, zákon v súvislosti s ďalším zlepšovaním stavu verejných financí. Ďalším zhoršovaním životného stavu ľudí, s, ďalš, s ďalším ožobračovaním ľudí, alebo zákon o Ficovej drahote. Tak by bola pravda. Nie tieto vaše drísty. Vy zlepšujete stav verejných financí. Však ten diletant, pardon, povedal som, že tak nebudem hovoriť, ten diletant, pardon, povedal som, že nebudem mu tak hovoriť, ten diletant predkladá niečo, na základe čoho vy budete mať na budúci rok deficit, to znamená dlh hospodárenia v priebehu jedného roka 6,6 miliardy eur. Vy ste sa s koňom zrazili, vy mu veríte tie bláboli, vy ich ďalej prezentujete vašim voličom. Valová to radšej vzdala, ona normálne ona už sa otočila, robí kampaň v podstate pre nás, lebo chodiť po námestí v humenom o tom, ako okradne deti, to je akože doslušná hamba, ale my to berieme, nám to vyhovuje, lebo je to pravda. Čiže tejto už možno zaplo. Možno po štamprliku, možno po dvoch, to je jedno, akože vieme, vieme asi, aké, aké má moresy. Ale vy ostatní, prosím vás, ako vy tu môžete hovoriť niečo o tom, že vy lepšie hospodáriť ako Matovič, však my sme počas tých najťažších troch rokov mali priemerný dlh, ktorý sme vytvorili v roku, bol 4 miliardy eur. 6, 6,2, 1,8, dokopy 12, zeleno 3, je 4. Mali sme 4 miliardy eur. A viete, koľko má naplánované ten, čo som povedal, že nebudem mu hovoriť diletant? Viete, koľko má naplánované tento rok, ktorý máte plnú zodpovednosť vy? Vy ste si predložili rozpočet. On tu znova dneska blúznil o tom, že on mal na stole, jemu sa tu vyskytol deficit za tento rok 6,4 A kto tu hlasoval o blbostiach, ktoré ste tam nasúkali a znova rozflákať prachy na účty svojich kamarátov? Kto tu hlasoval o tom? Vary, vy ste to neboli? Kto tu, ktorý minister financií prišiel s návrhom rozpočtu a tu ho obhajoval na jeseň minulého roku? Vary, to nebol on, čo som povedal, že mu nebudem hovoriť diletant? A on ešte normálne si myslí, že tí, tí jeho voliči, že to sú také akváriové rybičky. Neviem, či ste pozerali Nemo, potom druhá časť je, je, Dory. A ten Nemo mal tú kamarátku Dory, ktorá akože, áno, teraz niečo povedala, ale za sekundu si to nepamätala. On ten, čo som mu povedal, že nebudem hovoriť diletant v pozícii ministra financí, on si myslí o vašich voličoch, že oni sú normálne všetci Dory. Že oni si nepamätajú, že on v pohode môže sem priznať, na jeseň minulého roku predložiť zlodejský rozpočet, 6,5 HDP deficit. A potom v pôde sa sa môže postaviť za necelý rok a povie, že jemu sa vyskytol ten deficit, niekto mu ho schválil, a kto mu ho schválil, kto predložil ten návrh zákona, a kto za neho hlasoval, že to ste boli vy. Ale toto dokáže naozaj len človek, ktorý úplne pohorda svojimi voličmi, ktorý si o svojich voličoch myslí, že senožerú a zase teraz im zalepíme oči, lebo povieme, že budú lacnejšie potraviny. Viete, koľko budú lacnejšie potraviny? Kam ste to dobačovali s republikou? Že Slováci na Slovensku kupujú si za Fica, za Ficovej drahoty, si kupujú ten istý košik potravín o 50 drahšie, ako v tom istom obchode v Polsku. Stačí prejsť 20 km za hranice do prvého mestečka, kde ten reťazec je taký istý, aj na Slovensku má tu vyše 100 predajní a zrazu to isté viete kúpiť o tretinu lacnejšie, alebo opačne, že Slováci za to zaplatia o polovičku viac a idete tých vašich voličov, o ktorých si myslíte, že senožeru, ktorí si myslíte, že nemajú, alebo majú pamäť akváriovej rybičky, niekde znema, tak vy ich idete klamať, že vy im niečo pomôžete vašou DPH, zníženou na potraviny, nebuďte trápni. Aha, chápem, vy si myslíte, vy ste presvedčení o tom, že oni si to nevedia do kalkulačky. Že vy ste presvedčení o tom, že oni navzájom si medzi sebou nepovedia, koľko sa to dá kúpiť, za čo sa to dá kúpiť v tom Polsku. Potom takúto politiku bezcitnú, bezcharakternú, kedy ľuďom nepoviete pravdu, samozrejme sa robiť dá. Mňa to veľmi samozrejme mrzí. Lebo postaviť si politiku na tom, že nepoviem voličom pravdu a vlastne zneužívam nevedomo svojich vlastných voličov, ktorých aj v tej nevedomosti udržujem, je to najpodlejšie, čo politik môže urobiť. A potom to presne tak vyzerá. Včera bol rok odvolieb. Ako ste splnili sluby za ten rok? Čo ste naslubovali na tých billboardoch? Nebol tam náhodou slúbot vášho teda premiéra o tom, že nebudete nikomu nič brať z toho, čo ľudia majú? Ako je to možné, že idete tej rodine s dvomi što, stredoškolákmi zobrať 2160 eur iba na daňovom bonuse? Len na daňovom bonuse. Na DPH tú rodinu okradnete od ďalších okolo 720 eur. A kúria plynom ďalších v priemere 450 eur. Ak majú rodičov na dôchodku, ktorým platili tí rodičia, rodičovský bonus, ďalších okolo 600 eur. Tisícky a tisícky eur idete zodrať, ale čo je najpodlejšie, aj svojich vlastných voličov. Lebo toto nie je zákon o tom, že vy tu zlinčujete teraz a ožobráčite voličov opozičných strán. Vy idete hlavne ožobráčiť svojich voličov, lebo tento váš konsolidačný balíček dopadne najmä na ich peňaženky, a u nich to bude najpodlejšie, lebo tí ľudia vás volili na základe tých slubov na billboardoch. Oni vám uverili, oni uverili tomu Pelegrínimu. Voľte hlas, budú lacnejšie energie, na ďalšom billboarde usmiatý, volte hlas, budú lacnejšie potraviny, na ďalšom Danko ako guru stojí, spoločne zastavíme zdražovanie, volte SNS, ešte tú straku tam v blogu niekde hore. Sa nehámbíte. Neexistuje väčší volebný podvod, ako čo ste spáchali vy na voličoch. Vy idete nám vyčítať, že my sme ľuďom čestne povedali, že keď prídu voliť bez ohľadu na to, koho budú voliť, a keď my budeme vo vláde, presadíme 500 eurovú odmenu, to bol podvod. My sme povedali všetko presne tak, ako to bolo, ako sme to plánovali spraviť s podmienkou, keď budeme vo vláde. A dali by sme to tým ľuďom. Ale vy ste podviedli ľudí vašimi slubmi o tom, že žiadne zdražovanie nebude, ten vlastenecký či národniarský tlk ešte sluboval, že nebude žiadne zvyšovanie ceny diálničných známok, lebo však dokedy nebudú dostavené diálniče, v žiadnom prípade to SNS nedovolí. Zrazu o 50%, len tak, 50% navyše. A teraz, čo ste to včera vyviedli s prostredníctvom toho, čo som povedal, že nebudem hovoriť diletant? Včera na, minister, na výbore pre financie a rozpočet? Viete, čo tam oznámil? tým investorom, ktorých išiel teraz Fico lákať do Južnej Koreji, že na Slovensku budú platiť daň 24 A viete, koľko ten investor, keď sa rozhoduje z tej Koreji, tak pozerá z diálky na druhú stranu sveta. A keď sa pozerá, že budem investovať niekde v, v Európe, tak teraz sa pozerá na Slovensko, pozrie si 24 A pozrie si, a koľko sú také zvyčajné dane tam okolo. A pozrie sa na Maďarsko, hneď vedla na tej mape takto strojmetrovej diálky. A na tej mape zbadá pod Slovenskom nejakú takú machulu, volá sa to Hungari alebo Maďarsko, má tam napísané, že 9%. Čo si ten investor povie? Že pôjde do tej skorumpovanej krajiny, kde nám mafia vládne, kde hovoríte, že kultúra musí byť len slovenská, žiadna iná len slovenská? Vy tlci. Vy tu riešite toľko isto času ako ožobračovanie ľudí, nejakú trápnú nálepku áno LGBT propagandy. Kašlem im na ňu. Bojujme proti LGBT propagande, ale bojovať proti nálepke? Nie ste, nie ste normálni. Miesto toho, aby ste si tu zavolali toho, čo som povedal, že nebudem hovoriť diletant, aby ste si ho zavolali na výbor, na klub, hoci kam na pivo, ja neviem, kde mu to funguje, kde rozmýšľať vie a kde objaví v sebe to sociálne cítenie, miesto toho tu strávite toľko isto času v boji proti trapnej nálepke alebo v boji proti tomuto tričku, lebo sa vám nepáči, že tam je napísaná pravda. Povedzte mi jedno slovo, ktoré tu nie je pravdivé. Zvýšili ste si najprv platy a teraz idete ľuďom zvýšiť dane? Je to tak, alebo nie je? Učili vás mami a otcovia hovoriť pravdu, keď ste boli mali, učili. Tak ešte raz sa vás pýtam, je to pravda na tom tričku, alebo nie je? Je to pravda. A keď sa človek bojí pravdy, tak kto je to? Je to zlodej, vagabund, podvodník, ktorý sa nehámbí podvádzať svojich voličov, nasľubovať im hory doly a po voľbách urobiť presný opak toho, čo im slúbil. Vy tu niečo hovoríte o tom, že vy ste zdedili, alebo on tu teda klama ľudí o tom, jak sa mu zvýšil dlh, hrubý dlh za nás o 50%, Ak sa mu zvýšil hrubý dlh či čistý dlh o ďalších 50%. V jeho vlastnom materiáli, a toto nie je vizuálna pomôcka, toto je jeho materiál, jeho vlastnom materiáli, ktorý vy ste tu schválili, sa píše o tom, že hrubý dlh sa o 16. Ale vy mu tu pritakávate a tlieskate, lebo vám tu povie koninu, lebo sa si povedal, že však nejaké číslo dá prstocu z 50%. Zvyšil sa hrubý dlh o 16%, čistý dlh o 10%. Viete, ten rozdiel som vám to minule vysvetľoval, nebudem zabíjať teraz čas, aký je medzi hrubým a dlhým, či hrubým a čistým. Pevne verím, že viete. Počas najťažších kríz, sme o desatinku zvýšili dlh. Ale predtým ste vládli dlhé roky vy. Počas tých biblických siedmých rokov hojna, vy ste neplnili naše spoločné sípky, aby sme mali potom peniaze v tej sípke na tie ťažké časy. Vy ste si plnili sípky svojich vlastných mecenášov a svoje vlastné sípky. Sýpky či Gašpara, Kaliňáka, Danka, Fica a podobných zlodejov, zločincov ktorí rozkradli túto republiku a rozkradli spoločným úsilím a za vašej asistencie 30 miliard eur. Najprv ste im toto dovolili a potom prišla na nás kríza. Potom prišiel napsam raz. Ale vy ste zdrhli. Ešte aj to video je o tom, ako tam Pelegrini hovorí Sakovej, keď Saková hovorí Pelegrinimu, keď začínal COVID. Ale to bude drahé. A Pelegrini hovorí, to nevadí, nech si nájdu peniaze oni. To už bude ich starosť. Taký ste arogantní, alebo opačne, to je úplne jedno. Myslím si, že takto to bolo. Ale e, takto ste vy arogantní a ešte sa nehambíte ľuďom klamať. Ešte raz, hospodárili sme počas nášho obdobia prvýkrát lepšie ako priemerná krajina Európskej únie a sme na to hrdí. A nie, je, že sa tu máme za čo hambiť. A to, že tu teraz predkladáte takýto návrh na ožobračovanie ľudí, je len neschopnosťou, či už vášho ministra financí, lebo on ten návrh predkladá, ale aj vašou, všetkých ostatných. Lebo vy neviete povedať im, v prvom rade základnú matematiku, prvé písmenko v ABCD, že keď chceme ožobračovať ľudí, najprv by sme si mali siahnuť na vaše platy. Preto aj predložím, potom aby ste sa nečudovali, v závere môjho vystúpenia alebo po vystúpení pozmenujúci návrh, ktorý bude riešiť, áno, tie nemorálne, amorálne, samozvýšené platy na vláde. Ten návrh bude hovoriť o tom, že žiadne také, že si tu bude Fico a spol rozhodovať o tom, že si môžu zvýšiť platy o 100% a potom môžu obračovať ľudí. Ten návrh bude hovoriť o tom, že to rozhodovanie sa presunie sen do parlamentu. A pekne sa za to prihláste prščekom, že budete zvyšovať Ficovi a spol platy, keď teda chcete. Ale raz, keď má Národná rada kontrolovať vládu, my nemôžeme dovoliť, aby si vláda len tak cynicky, podlo, arogantne voči ľuďom zvyšovala platy a potom okrádala zdravotníkov a duplom, keď tí zdravotníci predtým zachránia život samotného premiéra a on sa im takto odmení a vám to vôbec ani netrkne, že sa za to by sa patrilo hámbiť. Vy to jednoducho necháte tak plynúť. Naozaj som veľmi rád, či veľmi nerád tomu, akým spôsobom idete zodrať doslova ľudí z kože. Je to... Dôsledok toho, že neviete hospodáriť. Nikdy ste nevedeli hospodáriť, nikdy ste nevedeli prísť s nejakým riešením a nápadom, ktorý by bol v prospech rozvoja Slovenska. Ten príklad, ktorý som vám povedal, že zvýšiť teraz firmám na 24 sadzbu dane a zároveň vedieť, že vo vedľajšom Maďarsku je 9 bude mať ďaleko siahle dôsledky na budúcu zamestnanosť, na budúce platy na, na Slovensku a takto doslova vy sa budete podielať na tom, že zo Slovenska urobíte skánzen. Ešte raz. Predstavte si, že vy ste nejaký investor mimo Slovenska a rozhodujete sa, že v Európe niekde by ste chceli otvoriť fabriku. A vyberáte si z dvoch krajín. Maďarsko a Slovensko. Na Slovensku 24 dáň a v Maďarsku 9 Kde tú fabriku postavíte? Kde budete zvyšovať zamestnanosť? Kde budete zvyšovať životnú úroveň ľudí? Kde budete zvyšovať platy? Jasné, že v Maďarsku. A toto ste sa rozhodli vyspraviť. Nebudem mu hovoriť diletant, lebo to je hrobár slovenskej ekonomiky. Pokračovať budem po... Či ešte mám tri minútky? Dobre, tak pokračovať budem teraz. Takže... Naozaj hovorme si... hovorme si pravdu. Celá vaša argumentácia na sociálnych sieťach je o tom, že vy musíte konsolidovať, lebo Matovič to tu rozhajdákal. Dobre, takže ideme ešte raz základy matematiky, naozaj prvý stupeň základnej školy, poviem prvý, druhý ročník základnej školy, lebo to je 1 plus 2 plus 3 plus 4, naozaj myslím si, že každý z vás by to mal zvládať. Čiže dlh, ktorý sme urobili my, dlh, dlh, ročný dlh, keď urobia verejné financie, nazýva sa to deficit. Ten dlh, ktorý sme urobili v roku 2020, ktorý ste začali vy a boli tam také darčeky, že ste tam porobili hociaké výdavky bez akéhokoľvek krytia v rozpočte, nevadí. Preberáme plnú zodpovednosť za rok 2020, popri tom samozrejme, že prišla kríza, prišiel covid a hospodárska kríza v súvislosti s tým. Ten dlh 6 miliard eur. Rok 2021, zomierali nám ľudia, mimoriadne ťažký rok pre ekonomiku, veľký hospodársky prepad, dlh 6,2 miliardy eur. Rok 2022 začala vojna na Ukrajine. Pribudla k tomu utečenecká kríza, pribudla k tomu energetická kríza, prudko narastli ceny energii. Z 15 eur, čo stál 1 megawatt plynu, tak vyletel na 300. 20 násobne. Z 15 eur na 300. Vy ste mali za 15, my sme mali za 300. Elektrika veľmi podobne narastla hore. Ten naraz nebol percentuálne taký, ale myslím, že o 500 išla hore cen na elektriny. Popri tom dramaticky narastla inflácia. Dlh náš Matovičov za rok 2022 1,8 miliardy eur. Spočítate, je to 12 miliard eur, čo Matovič urobil dlh. A popri tom z tých 12 miliard, čo urobil Matovič dlh, dal 8,5 na podporu zamestnancov ekonomiky počas kríz napríklad ten kurzarbeit, kedy áno, ľudia dostávali, milión ľudí dostával výplatu bez toho, aby chodili do roboty, lebo jednoducho firmy nemali pre nich robotu. Ale chceli sme zabrániť tomu, aby jednoducho tých ľudí neprepustili. Čiže 8,5 na podporu ekonomiky, ďalších 5 miliard, ktoré sme dali na to, aby ľudia neplatili vyššie ceny za energie, alebo úplne minimum nárast popri tom, ako dramaticky narastli účty v okolitých krajinách. Jednoducho 12 miliard sme urobili dlh, ale to, čo sme pomohli ľuďom a ekonomike, bol výrazne vyšší. Inak povedané, ak by sme počas tých troch rokov nemali tie krízy, za ktoré nikto nemôže, a o ktoré priznáva aj ten, čo som povedal, nie diletant, ale vrah slovenskej ekonomiky, kde hovorí áno, že ten dlh sa robil preto, lebo boli krízy. Ak by sme tie krízy nemali, my by sme boli v pluse s hospodárením štátu. Ale vy krízy žiadne nemáte. Na budúci rok hovoríte, že pre vás žiadna kríza neexistuje, že aj ten plyn dáte zaplatiť tým domácnostiam, aby si to teda zaplatili oni, že tým pádom pre vás ako štát neexistuje žiadna kríza, lebo už nikomu nič nebudete prispievať. A budete mať dlh 6,6 miliardy eur. Potom ako ožobračíte ľudí potom ako ich zoderiete z kože, ako zvýšite všetkým DPH na 23%, ako rodinám zoberiete daňové bonusy, ako dôchodcov okradnete o rodičovské dôchodky, napriek tomu budete mať dlh, počítajte so mnou, 6,6 deleno 4. Ja som mal 4 v priemere dlh a vy budete mať na budúci rok 6,6.